dobrý deň. Tak máme tu ďalšiu otázku zo série z najčastejšie odkladených otázok našich žiadateľov. Takže vlastne žiadosť spolu s prílohami treba doručiť do 90 dní od vygenerovania online formuláru. Jedna z príloh je aj energetický certifikát alebo projektové energetické hodnotenie. Aký je medzi nimi rozdiel medzi týmito prílohami? Vo všeobecnosti je na žiadateľovi, či si dá spracovať projektové energetické hodnotenie alebo energetický certifikát. Oba dokumenty akceptujeme. V prípade ale, že ste s obnovou začali v minulosti, teda po 1. februári 2020, odporúčame vám siahnuť práve pro projektovom energetickom hodnotení, ktoré spracúva projektant. A v prípade, že s obnovou plánujete začať iba teraz, alebo ešte ste ho nezačali, tak je pre vás ideálny energetický certifikát, a to z toho dôvodu, že on popisuje aktuálny stav rodinného domu a ten spracúva odborne spôsobilá osoba na energetickú certifikáciu. Obe tieto osoby viete nájsť na webe obnovdom.sk. Veľmi pekne ďakujem. Práve ste odpovedala aj na druhú moju otázku, kto im tieto certifikáty vystaví. Ďakujem.